V sobotu prebiehali v športovej hale na Žilinskom Bôriku súboje basketbalového Žirafa Streetball NV Cupu 2007. Súťažilo sa v kategóriách troch. Hlavná kategória muži Kamikadze, potom chlapci do 17 rokov, ktorá bola pod názvom N1 a súťaž ženy, ženská kategória pod názvom Zlatá studňa. Spokojní sme nadmieru, pretože sa zúčastnilo dokopy asi 24 družstiev. Sice mohlo sa viacej v tej juniorskej kategórii, ale aj tak vďaka všetkým, ktorí sa zúčastnili. Streetballový turnaj v podstate koná sa 5. krát v Žiline. Tento rok hlavne pod zaštitou Centra voľného času Žirafa, s ktorým vlastne by to malo byť ako spoločný projekt Streetballovej ligy. Taká prvá lastovička, ktorá by mala vlastne otvoriť celú túto ligu a prilákať čo najviac tímov do tejto súťaže. Celodenný maratón zápasov vyniesol v kategórii chlapcov do 17 rokov do finále dve družstvá MBK Fatran Žilina. Celodenný maratón zápasov vyniesol v kategórii chlapcov do 17 rokov do finále dve družstvá MBK Fatran Žilina. Lepšie sa darilo kvartetu Michal Dobroň, Juraj Sadloň, Adrián Beňadik, Michal Haviar, ktorí sa po víťazstve 14-11 stali víťazmi turnaja. Vlastne sme spoluhráči z týmu, z klubu MBK Fatran Žilina, sme sa zobrali chalani, plus jeden kamarát od babky teda prišiel tiež a sme teda štyria sme sa zišli a sme to tu nakoniec vyhrali, takže celkom v pohode, už sa teším na ceny. V kategórii žien si víťazstvom 15-11 nad štvoricou Erteltová, Nováková, Cieslárová, Zvrškovcová zaistilo prvé miesto družstvo v zložení Mariana Grigová, Katarína Gavláková, Martina Ďuranová a Katarína Králiková. My sme družstvo s názvom Eňo Ňuňo. Boli sme kamarátky, ktoré sme hrávali rekreačne, teraz sme si chodili párkrát zatrénovať, no a teraz sme sa rozhodli, že súťažne si pôjdeme na tento streetball zahrať. Tak hralo sa nám v podstate dobre a jediné také negatívum bolo to, že boli len dve ženské družstva a tým pádom sme museli hrať s juniormi. Tak postupili sme z tej juniorskej súťaže a nakoniec v semifinále sme prehrali, tým pádom tam sme obsadili 4. miesto. No a v ženskej kategórii sme skončili prvé. Sa veľmi tešíme, prvýkrát sme sa tu zúčastnili, čiže je to také veľké plus. A radi by sme šli aj do toho Ružomberka na streetball, tak uvidíme, ako to vidia, či sa pozbierame. V mužskej kategórii sa hráči oboch finálových družstiev poznali veľmi dobre, pretože väčšina z nich hráva basketbal v prvoligovom MBK Žilina. Družstvo v zložení Peter Tabačár, Peter Tilandy, Michal Podhorský, Tomáš Biel porazilo v súboji o prvé miesto Nižného, Kosu, Makovického a Tóta 15-10. Naše družstvo sa skladalo aj z hráčov, ktorí hrávajú ligu a inak sme tu boli aj takí chalani z ulice, čo sa stretávame. A hralo sa nám dobre dneska. My sme mali to šťastie, sme mali troška ľahšiu začiatočnú skupinu ako naši protihráči. Takže aj to finále bolo už také uvoľnené. A plánujeme sa zúčastňovať aj ďalej. Napríklad teraz o týždeň už ideme do Ružomberka. Tam je to tiež už niekoľkatý ročník streetballu a my sa zúčastňujeme takomto zoskupení už aj dlhšie. Bude pokračovať táto tradícia streetballových turnajov počas prázdnin v Žiline, alebo toto je len ojedinelý turnaj? Ako som spomínal, je to prvá lastovička pred pripravovanou streetballovou ligou a ďalší z turnajov, ktorý bude ešte toto leto, sa pripravuje v Rosine na športovisku pri základnej škole. A pokračovať samozrejme bude pravdepodobne aj v budúcnosti. Každý rok by sa mal tento turnaj opakovať.